Rímskokatolícky farský kostol svätého Michala Archaniela. Takto nás vidieť z neba. Záber zobrazuje aktuálnu podobu farského kostola obkoleseného prírodnou scenériou. Po zmene politických pomerov v roku 1989 prišla dlho očakávaná možnosť rekonštrukcie a výrazného zmodernizovania interiéru kostola. Projekt na túto realizáciu bol objednaný u inžiniera architekta Františka Dulíka. So súhlasom biskupského úradu v Nitre a po schválení pamiatkovým úradom sa v roku 1991 mohli práce začať. Staré drevené liturgické objekty boli už v havarijnom stave, preto museli byť odstránené a nahradili ich nové, pevný kamenný oltár, obetný stôl nastálo spojený s podlahou chrámu, jeho liturgický význam je dotvorený reliéfom poslednej večere z kararského mramoru, pevná kamenná ambóna, kazateľnica a kamenná krstiteľnica. V zadnej časti pod chórom bol vybudovaný Boží hrob. Boli osadené nové drevené okná a dvere. Celý interiér kostola bol nanovo vymaľovaný. Napokon bola položená nová dlažba z kararského mramoru a vo svätyni z egyptského mramoru. Fotografia z vtáčej perspektívy prezrádza, že kostol dostal aj novú fasádu, novú škrydlu a mohutné vstupné schodisko. Nad hlavným vchodom do kostola je na stene, na ploche s rozlohou 9 metrov štvorcových, namaľovaný obraz s výjavom, nádej veľkonočného rána, z mŕtvych vstanie, od akademického maliara Štefana Pártla.